V rámci Nitrianskeho vinného jarného festivalu chcel by som predstaviť ďalšieho vinára z obci Golianovo. Zoznámil som sa s ním na tiež oblastnej výstave, kde mi ukázal a dal možnosť prechutnať jedno vynikajúce víno, ktoré bolo šampiónom, a to je Alibernet. Na tomto festivale v Nitre už sa mi bohužiaľ neušlo, pretože je veľká zhánka po ňom. Ale teraz máme druhé biele vínko, a to je Riesling vlašský. A ja by som chcel predstaviť pána Majerčíka a chcem sa aj opýtať, koľko vlastne takého dobrého vínka urobíte, toho Alibernetu? Tak toho Alibernetu zhruba robím okolo 150 litrov. Nemám ho veľa, takže... Ale venujem mu maximálnu pozornosť tomu vínku. A teda je to moje hobby, to červené vínko je obzvlášť ako... Ja mám rád Alibernet, pretože je taký, keď je mladý, je taký surový. Ale čo ma prekvapilo, keď som vaše vínko mohol piť, napriek tomu, že bolo mladé, tak bolo plné chuti, bolo také harmonické. Čím si myslíte, že to je práve také výnimočné, to vaše vínko? Tak to vínko, samozrejme, sa to odkostrnkuje, tak jak sa to už dneska robí, v dnešnej dobe. A ja to nehávam na kadí prekvasiť. Pokiaľ neprekvasí, tak ho nesťahujem. A preto to vínko je potom také plné a ono z tých šup dostane tú vôňu a hustotu z toho vínka. Inak ako keď sa to nechá málo na šupách, že neprekvasí, tak tedy to vínko je také reče a nemá také výsledky. Chcem sa opýtať, robíte taký reduktívny zber na koreni, alebo necháte na koreni, koľko sa dá toho rozienka? No nechám ho na koreni tak dlho, aby teda malo aspoň neskorý zber alebo výber z rozna, to červené vínko. A to bolo výber z rozna. Chcem sa opýtať, keď ste boli taký úspešný na týchto našich výstavách, čo ste robili u vás, prinúti vás to k tomu, aby ste dorábali viacej vína, aby ste sa snažili viacej vínka predať? Chcete sa zaoberať eventuálne profesionálne tomuto vínku? Na tým som ešte zatiaľ neuvažoval, ale je to môj koníček. Do budúcna možno áno, ale teraz ako sa tomu nejak nemôžem vyjadriť do budúcna, že či by som to vo veľkom robil alebo tak. Ale zaoberám sa vínkom 30 rokov a táto Nitranská oblasť si to aj zaslúži, lebo tu je veľa dobrých vinárov, ktorých akože toto Ponitrie nebolo v takom povedomí, jak doteraz, ja neviem, Malokarpatská oblasť. Myslíte, že takéto festivály tomu prispejú? Ja si myslím, že tieto festivály tomu prispejú výnimočne a to vínko bude napredovať kvalitou len vyššou a vyššou a vyššou. Ste si to mladší, mladý? Keď môžem takto povedať, máte nasledovníka? No, nemám nasledovníka, mám dcerky, ale mám zaťko, ktorých sa akože zaujímajú o to vínko a o ten vinohrad, takže keď budú mať chuť robiť, tak máme to komu predať. Ďakujem pekne a dúfam, že sa stretneme ešte nielen na týchto vašich krásnych regionálnych výstavách, ale aj na tomto festivale. Na zdravie. Na zdravie.